Zoberiem si jednoručky do rúk a jednu nohu nechám trošku viac vpredu, jemne ju pokrčím v kolene, ale viac ju nekrčím. Druhú nohu si môžem dať takto dozadu na špičku, chrbát rovný, ramena bacha, aby neboli vpredu, aby neboli vzadu zatiahnuté, nechám ich v takej neutrálnej pozícii a idem dole do predklonu s rovným chrbtom. Taktiež tie jednoručky ťahám pekne popri tele, bacha, aby nešli takto dopredu pred telo. Čiže ťahám ich pekne popri tele, dokým ma to zadné stehno pustí. Ak už cítim, že nižšie ma nepustí, tak idem naspäť hore, pričom sa snažím to zadné stehno a ten zadok zaťahovať. Hej? Čiže hore ten zadok musí byť maximálne napnutý. Hlava takisto v rovine, bacha, aby keď idem dole, aby mi hlava neostávala takto v záklone, ale idem pekne, rovný chrbát, rovný krk, do predklonu, hore, zaťahujem.